si s nami dnes nemôžu vypiť, pretože majú nočnú a nemôžu tu byť s nami. Na tých, čo prišli autom, tých, čo berú antibiotika a majú zlúženú alebo chorú pečeň. Na tých, čo sa včera moc nenadrbali a dnes sú krehunky a nemajú sil s nami omšu sláviť, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na barmanov a barmanky, za to, že sa o nás starajú a celú noc nám nalievajú, za to, že rozumejú našej opileckej reči a ráno po nás ešte aj dlášku a hajzle umyjú, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na všetkých abstinentov a tých, ktorým nechutí piť, nech im mocný Liehova naleje rozum do hlavy a oni zahoria láskou k nemu ako večerný absint, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na to, aby nám ráno nebolo zle, aby nás hlava nebolela, žalúdok sa neskrúcal, suchoty nás netrápili, aby od nás v robote nikto nič nechcel, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na rodičov, za to, že nás v správnej viere naučili a poctivých alkoholikov a nemarkomanov z nás vychovali, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na pivovárnikov, vinárov a destilérov, za to, že zasvetili svoj život mocnému Liehovovi a my teraz môžeme s radosťou požívať plody ich práce a to piva kvasené, vina, sudové destiláty pálené a radosti šialené, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás. Na muzikantov, hudobníkov a DJ-ov, za to, že nám do tanca aj na počúvanie hrajú, náladu nám robia, lebo by to bolo veľmi trápne, keby sme tancovali bez hudby, pripíme si. Prosíme ťa, napoj nás.